Ahoj, milá košikárka. Toto okienko som pre teba pripravila špeciálne preto, lebo keď sa pozrieš do tej pedigovej komunity, tak zistíš a uvidíš, že upliesť pekný obruskovník, ktorý bude mať pekné rovné steny, pekne hranaté rohy, tak to len tak ľahko neuvidíš. Uvidíš také obruskovníky, ktoré majú košikárky, ktoré pletú podľa mojich návodov. A všetky tieto návody som vyrobila preto tak, ako ich vidíš, lebo aj ja sama som s tým mala problém. Ja sa pokúsim pohľadať jednu fotku, kde je môj úplne prvý obruskovník, do ktorého som do spodnej časti musela dať gumičku, pretože mi tá papierová krabička odtiaľ vypadávala. A na tom základe som dlho neplietla takýto obruskovník, pretože som nevedela ako na to. Nevedela som, čo mám urobiť, aby mi tá krabička vo vnútri držala a o rovných rohoch sa vôbec nemusíme baviť. Takže poď si užiť tento kurz, poď si to vyskúšať a ja sa už teším na tvoje krásne, nové, rovné obruskovníky. Maj sa krásne, do pletenia!